Dámy a páni, prajem vám pekné popoludnie. Začína sa ďalšie pokušenie a ja by som vám rád bez dlhých rečí predstavil jeho hlavných aktérov. Za stolom číslo 2 stojí víťaz predchádzajúcej hry, pán Rastislav, ktorý má 25 rokov, pracuje ako vodič v otcovej firme, má 0 detí, je z Popradu, zaujímajú ho vedomosti a pasívne šport a na konte má, pozor, 54 000 korún. Pán Rastislav, vítajte. Ďakujem. Vašimi súpermi dnes budú za stolom číslo 3 pán Ľuboš, ktorý má 35 rokov, pracuje ako banský technik, prišiel k nám z Poník, zaujíma sa o jaskyniarstvo, kaktusy a o historickú literatúru. A napokon stôl číslo 1, za tým stojí pani Božena, ktorá by pokojne mohla byť babičkou oboch pánov, pretože má 72 aj kus rokov, podľa jej slov, je dôchodkyňa, zaujíma sa o čítanie, štrikovanie, háčkovanie, má 1 dcéru, 5 synov, 3 vnukov a 6 vnúčeniec. Prichádza k nám z obce Valaska. Zoznámenie máme za sebou. Môžeme začať. Pozrime sa na 9 tém prvého kola. Cestovný ruch Košického kraja. Kvapaliny. Kde sa ukryl nos? Spoločenské hry. Kto sa skrýva za rímskymi číslicami? Slová začínajúce sa na syn. Schopnosti. Múdrosti o očiach. A napokon téma zabudnuté slová. Dúfam, že témy vyhovujú. Začína sa prvé kolo. Zabudnuté slová. Otázka za 3000 korún. Čomu sa hovorilo plajbas alebo glajbas? Pán Rastislav? Pero alebo ceruza. Ceruske, správne. Téma, kde sa ukryl nos? Pán Rastislav s prémiou za 4000 korún. Clivá túžba po niečom. Nostalgia. Nostalgia. Kde sa ukryl nos? Pán Rastislav s prémiou za 1000 korún. Pardon, s prémiou za 2000 korún. Úradné uznanie platnosti odbornej kvalifikácie získanej v cudzine. Nostrifikácia. Nostrifikácia, áno. Spoločenské hry. Za 1000 korún. Koľko polí má šachovnica? Pán Rastislav. 64. 64. Slová začínajúce sa na syn. Za 2000 korún. Forma združenia podnikov, keď si podniky ponechávajú výrobu, ale nemajú vlastnú obchodnú samostatnosť. Nik nesvieti, pán Ľuboš? Syndikát. Syndikát. Téma kvapaliny. Za 1000 korún. Je známe, že telesá ponorené do kvapaliny sú nadľahčované. Ktorá sila to spôsobuje? Pán Ľuboš? Stlaková sila. Stlaková sila, áno. Múdrosti o očiach. Otázka za 3000 korún. Stanislav Jeržilec povedal: oči môžete zatvárať pred realitou, ale nie pred Pani Božena? Pravdou. Pred pravdou nie. Inak to povedal Pálec. Pred pamäťou. Kvapaliny. Za 3000 korún. V ktorej kvapaline sa rozpúšťa zlato? Pán Ľuboš? V Lúčavskej kráľovskej. V Lúčavke kráľovskej, áno. Téma, kde sa ukryl nos? Pán Rastislav s prémiou za 3000 korún. Vyslovovať nespokojnosť. Ponosovať sa. Ponosovať sa. Kto sa skrýva za rímskymi číslicami? Otázka za 1000 korún. 2000 v rímskych čísliciach sú iniciály slávnej americkej herečky. Volá sa, pán Rastislav? Marilyn Monroe. Marilyn Monroe.
Múdrosti o očiach za 2000 korún. Jan Verich povedal, oči sú na videnie, uši na počúvanie a mozog to čo? A mozog to zváži. Kto sa skrýva za rímskymi číslicami? Pán Rastislav s prémiou za 3000 korún. 200 sú iniciály talianskej herečky. Klaudia Kardinála. Správne. Slová začínajúce sa na syn. Otázka za 3000 korún. Výskyt živočíchov alebo rastlín v blízkosti človeka. Je to syn? Je to synantropia. Spoločenské hry za 2000 korún. V ktorej spoločenskej hre okrem kartových hier sa dá dosiahnuť postupka? Je to hra v kocky. Zabudnuté slová za 1000 korún. Čomu sa hovorilo štrozák? Nech sa páči, pani Božena. No teraz taký starý slamou plnený. Slamník, správne. Cestovný ruch Košického kraja. Otázka za 1000 korún. Súčasťou ktorého národného parku sú strediská cestovného ruchu Dedinky a Mlynky? Pán Rastislav? Slovenský raj. Súčasťou Slovenského raja, áno. Slová začínajúce sa na syn. Otázka za 1000. Objekt, v ktorom sa konajú židovské náboženské zhromaždenia a náboženská výuka. Pán Ľuboš. Synagóga. Synagoga. Schopnosti za 1000 korún. Ako sa nazýva schopnosť stálotepelných živočíchov udržiavať teplotu tela na rovnakej výške? Pán Ľuboš? Termoregulácia. Máte pravdu. Múdrosti o očiach. Otázka za 1000 korún. Autorom tohto výroku je Lorenz Ferlinghetti. Oči sú na to, aby bolo čo zavrieť pri čom? Aby bolo čo zavrieť pri boskávaní. Kto sa skrýva za rímskymi číslicami? Otázka za 3000 korún. 1050 sú iniciály nemeckého náboženského reformátora. Pán Ľuboš? Prosím, odpoveď. Ešte nie? Neviem. Takže súperi. Pán Rastislav. Martin Luther. Martin Luther, správne. Blíži sa záver prvého kola. Cestovný ruch Košického kraja. Otázka za 3000 korún. Ako sa volá najstaršie turistické a rekreačné stredisko na severnom okraji Slovenského raja? Pán Rastislav? Čingov. Čingov. Opäť cestovný ruch Košického kraja. Otázka za 2000 korún. Pri ktorom meste sa nachádza známe lyžiarske stredisko Plejsy? Pán Rastislav? Krompachy. Áno, je to pri Krompachoch, 3 kilometre. Spoločenské hry. Otázka za 3000 korún. Z ktorej krajiny pochádza spoločenská hra s názvom Halma? Halma je z Japonska. Je tu záver prvého kola. Aký je stav?
Pani Božena má na konte zatiaľ minus 2000 korún. Pán Rastislav mal raketový nástup, na konte má 26 000 korún a pán Ľuboš má na konte 5000 korún. Dáma, páni, čaká nás prémiové kolo. Prezraďte mi, čo to bol foršus. Pani Božena? Záloha. Výborne, preddavok, záloha, náskok. Prémia je vaša. Druhá prémiová otázka. Druh metafory, ktorým sa neživým veciam alebo abstraktným pojmom pripisujú ľudské vlastnosti alebo sa nechávajú konať ako ľudia. Tá metafora začína na písmeno P. Pán Rastislav? Personifikácia. Personifikácia, aj k vám putuje 1000 korún. Posledná prémia. Súčasníkmi ktorého rímskeho cisára boli básnici Vergilius, Ovidius a Horácius? Nebojte sa riskovať. A Rastislav? Nero. Nie. Gaius Octavianus Augustus. Tak, to boli prémie, poďme sa pozrieť na vecné ceny, aby sme vedeli, o čo v pokušení vlastne hráme. Sú rozdelené do 8 cenových hladín. Prvá má hodnotu 12 000 korún, druhá 25, tretia 40, štvrtá 60, piata 80, šiesta 120 000, siedma 140 a 8. cenová hladina je v hodnote 180 000 korún. Vecné ceny do pokušenia venovala distribučná spoločnosť NAI. Našou hlavnou cenou je Škoda Fabia od akciovej spoločnosti Autoboat Bratislava. Táto spoločnosť je zároveň autorizovaným predajcom vozidiel značky Škoda a Seat. Úspešne sme vstúpili do druhého kola a môžeme sa zoznámiť s jeho témami. Rímski cisári, fyzikálne pojmy, národné prívlastky, pojmy z teórie literatúry a štilistiky na písmeno P, v akom športe vyniká, v ktorom roku, rekordy živočíšnej ríše, z každého rožku trošku a téma Mongolsko. 9 tém je známych, začína sa druhé kolo. Rekordy živočíšnej ríše. Otázka je za 6 000 korún. Najstarší pes sa volal Bluey. Koľkých rokov sa dožil? Pomýliť sa môžete o 3 roky. Pes Bluey sa dožil 29 rokov a 5 mesiacov. Národné prívlastky. Za 2000 korún. Obľúbenou atrakciou lunaparkov je nejaké koleso. Aké? Pán Ľuboš? Prosím odpoveď. Neviem. Tak, súperi. Pán Rastislav? Ruské. Ruské koleso, áno. Téma Mongolsko. Otázka za 4000 korún. Ako sa volá hlavné mesto Mongolska? Pán Rastislav? Ulan-Bator. Ulan-Bator, áno. V ktorom roku? Za 2000 korún. V ktorom roku bola v Trianone podpísaná mierová zmluva s Maďarskom? Pán Rastislav? 1919. Nie. Pomýlili ste sa o jeden jediný rok, bolo to v roku 1920. Rekordy živočíšnej ríše. Otázka za 4000 korún. Najvyšší pes s výškou 105 cm sa volal Shamgret Danzas. Aké to bolo plemeno? Pán Ľuboš? Írsky vlkodlak. Nie. Myslím, že presne je to ale vlkov dav, ale toto bola dánska doga. Národné prívlastky. Za 6000 korún. Na Balkáne sa používajú nejaké záchody. Aké? Pán Rastislav? Bulharské. Nie. Sú to turecké záchody. V
V akom športe vyniká pán Rastislav s prémiou za 7 000 korún? V akom športe sa preslávil Evander Holyfield? Box. Áno, profesionálny boxer. Fyzikálne pojmy za 2000 korún. Ktoré dve častice sú nositeľmi najmenšieho množstva elektrického náboja? Pán Ľuboš? Elektrón a protón. Správne. Rímski cisári za 4000 korún. Ktorý rímsky cisár završil Cézarovú politickú činnosť a vytvoril principát? Pán Ľuboš? Octavius. Áno, Augustus Octavius. Rímski cisári za 2000 korún. Ako sa volal rímsky cisár, ktorý sa osobne zúčastnil bojov v markomanských vojnách v rokoch 172 až 175 za Dunajom? Pán Rastislav? Marcus Aurelius. Marcus Aurelius. Národné prívlastky. Otázka za 4000 korún. Mimoriadnou šírkou sa vyznačuje nejaká posteľ. Aká, pani Božena? Francúzska. Francúzska posteľ. Téma Mongolsko. Za 2000 korún. S ktorými dvoma krajinami susedí Mongolsko? Pán Ľuboš? Rusko a Čína. Áno. V akom športe vyniká pán Rastislav s prémiou za 3000 korún? V akom športe bol niekoľkonásobným majstrom sveta Petr Jirmus? Neviem, kulturistika. Nie. Pán Ľuboš? Letecká akrobácia. Letecká akrobácia. Opäť v akom športe vyniká? A opäť pán Rastislav teraz s prémiou za 5000 korún. V akom športe sa preslávili Sergej Kopilov a Mark Gorsky? Gymnastika. Nie. Boli to dráhoví cyklisti. Pojmy z teórie literatúry a štilistiky na písmeno P ako Peter. Otázka za 2000 korún. Literárny útvar, ktorý satiricky napadá určité javy, inštitúcie alebo osoby či skupiny osôb, aby odhalil a prekazil ich zámery a zosmiešnil ich. Pán Ľuboš? Paródia. Paródia nie. To je napodobňovanie zosmiešňovaním. Je to pamflet. V ktorom roku za 6000 korún. V ktorom roku po prvý raz film prehovoril, vlastne zaspieval, čiže bol zvukový. Tolerancia 2 roky. Volal sa jazzový spevák a bolo to v roku 1927. Fyzikálne pojmy. Za 4000 korún. Ako sa volá najmenšia jednotka elektrického náboja? Pán Ľuboš, nesvietite. Nech sa páči. Milikulomb. Najmenšia jednotka elektrického náboja, základná, povedzme. Kulomb. Kulomb, áno. Z každého rožku trošku. Otázka za 2000 korún. Ako sa nazýva v kostole miesto pre orgán a spevákov? Pán Ľuboš. Chór. Chór. Záver druhého kola je už na dohľad. V ktorom roku? Otázka za 4000 korún. V ktorom roku schválil rakúsky parlament zákon o neutralite Rakúska? Pomýliť sa môžete o 2 roky.
Bolo to v roku 1955. Fyzikálne pojmy za 6 000 korún. Ako sa nazýva základná jednotka elektrického prúdu? Pán Ľuboš. Ampér. Ampér. Z každého rožku trošku. Za 4 000 korún. Kto sa stal v októbri 1990 predsedom občianskeho fóra? Pán Ľuboš. Václav Havel. Pán Havel to nebol. Pán Rastislav? Klaus. Václav Klaus, áno. A to bola posledná otázka druhého kola. Stavy sú nasledovné. Pani Boženka má na konte 2000 korún. Pán Rastislav 29 000 korún a pán Ľuboš 15 000 korún. Dáma, páni, ideme do finále. Napätie vrcholí, je tu finále a pred nami sú 3 otázky. Kto je to, čo je to, kde je to? Dáma, páni, prosím, uzatvorte finálové stávky na otázky presne v uvedenom poradí. Stávky sú uzatvorené a tu je prvá finálová otázka. Kto je to? Tento americký spisovateľ je predstaviteľom tzv. Drsnej školy detektívneho žánru. Jeho vari najznámejšie dielo sa volá Maltézsky sokol. Našepkáme vám jeho krstné meno. Dashiell. Chceme vedieť jeho priezvisko. Prosím, pokiaľ poznáte odpoveď, píšte. Druhá finálová otázka, čo je to? Pýtam sa vás, čo je to kornet? Pokiaľ poznáte odpoveď, prosím, napíšte ju. Posledná finálová otázka, kde je to? V ktorom americkom meste, rodisku Jimiho Hendrixa, bolo v júni 2000 otvorené múzeum rock'n'rollu? Kde je múzeum rock'n'rollu? A kde sa narodil Jimi Hendrix? Pokiaľ ste dopísali, odložte perá. Pani Božena, alebo pani Boženka, prosím, ukážte mi svoje stávky. Nič. A odpovede. Neriskujem. Rozhodli ste sa neriskovať, Áno. nestavili ste na žiadnu z finálových otázok, takže vaše konto sa nezmení. Prosím, pán Rastislav. Stávka 2000 korún na otázku. Kto je to? Ibaže odpoveď chýba. Autorom maltézskeho sokola je Dashiell Hammett. Takže 2000 korún dole, na konte vám ostáva 27 000 korún. Pán Ľuboš? Stávka 15 000 korún na otázku. Kto je to? Odpoveď Ed McBain je žiaľ nesprávna, takže na konte vám ostáva 0. Ešte vám prezradím, že kornet je hudobný nástroj, je to trúbka, pokiaľ si dobre pamätám, myslím, že s najvyšším tónom a Jimi Hendrix a múzeum rock'n'rollu je v Sietli. Tak, aký je stav? Pán Rastislav má na konte 27 000 korún a po druhýkrát víťazí v pokušení. 57 otázok pokušenia je za nami. Dáma, páni, nech sa páči. Pani Boženka, lúčim sa s vami. Ďakujem. Držali ste sa statočne. No, Pozdravte. Každý deň pozerám, píšem si ho tak, už si vám tu možno ukážem. Ďakujem, pozdravte u nás doma. Ďakujem. Nech sa páči, dovidenia. Raz ste blahoželám k víťazstvu, vy mi ešte neodíďte. Ľuboš, majte sa pekne. Ďakujem. Dovidenia, prosím. Prosím, Rastislav, vy si budete ešte musieť vybrať z 3 pokušení. Tým prvým je opäť vecná cena od distribučnej spoločnosti NAJ. Dnes máte na konte 27 000 korún, ibaže z predchádzajúcej hry máte 54, to je dokopy 81 000 korún. Za to vám ponúkam elektroniku v hodnote 120 000 korún. Sú to výrobky od spoločnosti Sony, Panasonic, Thomson, Aiwa, JVC a Grundig. Je si z čoho vyberať. Druhým pokušením je možnosť po 3. krát sa vrátiť
za hrací stôl. A opäť pokúšať šťastie. A prípadne zaútočíte na hlavnú cenu na Škodu Fabia od akciovej spoločnosti Autoboat Bratislava. Napokon pokušenie číslo 3. Hotovosť. Už spomínaných 81 000 korún plus dnes 1000 korún z prémiového kola, dokopy 82 000 korún. Takže doplňujúca 58. otázka pokušenia. Ako sa rozhodnete? Ja sa zrejme rozhodnem pre hotovosť. Sice je väčšia cena tá elektronika, ale niekedy menej viac. Menej je niekedy viac, máte pravdu. Aspoň si kúpite to, po čom vám srdce túži. Blahoželám k peniazom. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Milí priatelia, tak vidíte, pokúšať šťastie v pokušení sa skutočne oplatí. Dovidenia.